Musím jednoznačne povedať, že ja som ten, kto je ako taký hromozvod, alebo cez ktorého všetky tie informácie sa nejak tak zhmotňujú. Ja nie som ekonom, nie som ani právnik a mnohé tie zmluvy by som aj nerozumel. To, na to som mal odborníkov, ktorí v podstate pomaličky, ako keby tak skalpelom odhalovali aj napríklad to množstvo účtov. Dobre, nech sú nejaké vysvetlenia na to, ale ono dosť ťažko sa dá vysvetliť, že niekto potrebuje mať napríklad biskupský úrad veľké množstvo účtov. A by ste si to boli overiť v banke? Práve, áno, a to cítim ja ako také troška aj takú hanbu za cirkev, lebo keď vám v banke povedia, no konečne ste to objavili, už sme s tým mali problémy, zrazu zistil som, že nie je to tá snaha o pravdivosť z mojej strany, ale skôr ľudia, keby očakávali, veď takto nemôžete existovať, veď všetci ľudia všetko vedia. Sú tzv. Verejné tajomstva. A máme sami tvári, že nič také nie je. Ako, ja myslím, že tá pravdivosť aj vo financovaní, v účtoch, vedení účtov. Jednu vec som si uvedomil, a to je práve, prečo som si zobral odborníkov k sebe, aj keď teda potom boli napádaní, práve preto asi dávajú veci do poriadku, že jednoducho jeden človek, nie je akýkoľvek arcibiskup, nie je to aj kardinál, nemôže tomu všetkému rozumieť a nemôže ani stíhať. Ekonomika je vážna veda, treba ju študovať, je to vysoká škola. Určite, ja si myslím, že to bolo veľmi, veľmi také amatérske to bolo. Vy ste si chceli asi teda, predpokladám, vyčistiť stôl v zmysle, že keď ste začínali ako nový arcibiskup, tak ste chceli dať do poriadku veci, ktoré boli pred vami. A čo ste zistili, kam tieto peniaze odchádzali? Pretože napríklad tá 3 zverejnila momentálne aj istý dokument, podľa ktorého aj istá suma peňazí, okolo 20 miliónov, mala ísť konkrétne na účet synovca arcibiskupa Jana Sokola. Zdôrazňujem, že sa zatiaľ k tomu arcibiskup Sokol nechce vyjadrovať. Zistili ste aj vy nejaké konkrétne toky, kam tieto peniaze išli? A koľko zhruba možno mohla byť hodnota a objem týchto peňazí? Asi lepšie povedať konkrétny príbeh, a to je práve tých 20 miliónov. Ja by som v tom nevidel problém, lebo naozaj biskup má veľké právomoci a môže určiť určitý tok financií na niektoré akcie, ktoré sú potrebné. Takže tiež k tomu nemáš taký mandát, aby to robil len z vlastnej vole. Sú určité grémia ekonomické, a ktoré schvaľujú, povedzme, nejaké projekty. V tomto prípade išlo určitý projekt postavenia penziónu v Jacovciach. A jednoducho, ak aj by som ja mal tiež záujem niečo podobné financovať, musí o tom byť zápis, musí byť jasné, že to nešli len peniaze, ktoré som si ja určil. Lebo sa potom naozaj môže stať práve takto nepotizmus, ako sa to hovorí v tom našom priestore, že na synovca alebo nejakého blízkeho. Veď ja ako štatutár som sa stal vlastne akoby vlastníkom v úvodzovkách veľkých majetkov, nehnuteľnosti, stavebných pozemkov. Ja mám tiež rodinu.